Dobrý deň, vítajte na ďalšej videolekcii z Nemčiny. Jej témou je časovanie pomocného slovesa werden, ktoré znamená stať sa. Singuláre ich werde, du wirst, er, sie, es wird, wir werden, ihr werdet, sie, sie werden. Toto sloveso sa časuje nepravidelne. Každý jeden tvar sa treba naučiť, zvlášť teda druhá a tretia osoba singuláru sú zmenené. Sloveso werden sa používa v rôznych iných gramatických tvaroch, napríklad pri tvorbe pasívu alebo pri tvorbe budúceho času.